To krásne. Ona musí vykopovať. Pamätáte, keď to bola chora? Maybe, takže... Čo je? Sme na Merie oslave, je tu úplný fake. Devčata si tu vkopu loptu. Tuto dve lemry sadli. Máš problém, Ines? Áno, mám problém. Ona sa približuje, Dobre, je to v pohode, S, dobre. Zaostri na psov. Ideme hľadať psov. Pes číslo 1, hej pes. Čau pes. Pes číslo 1, pes číslo 2. Pes číslo 2 je tam úplne vzadu. Pes číslo 2 je tam vzadu. Áno. To je Pali. Je ostrihaný jak najväčší šúl. Hej, vy kam idete? Kam ideme? Pre foťák idem. Aha, pre fokťak. Toto, babi hrajú futbal? Maybe, babi sa snažia hrať futbal. No mňa to neznáša. Nebudem hrať radšej ja, lebo by si ich zahambil úplne najviac. Hej, zahambil by si ich. Hej, no. Basketbal s kľúčami. Však prečo ne? Je to v pohode, je to v poriadku najviac. Idú si pre foťák. S. Hej, pozri, no. Alien. Dávaj pes. Hej, pes. Alien. Pes. Ela, hop. Alien. Fail. No tu. Môžeme poslať do talentu toto. Takže... Máš pes číslo 3. Pes číslo 3, ktorý je od veci, lebo je brutálne malý. Pes číslo 3. Alien ku Keď ho mne. nebudú trtkať, tak je to v Alien ku pohode. mne. Jak ich vieš rozoznať? Podľa mňa sú tí psi úplne rovnakí. Ne, jeden má, je bielý vzadu a jeden sa má také flaky. Ktorý je pre ňu znakom debility. Že má co? Za to má celú húbku, ako má taký časovačka. OK, maybe. Čau pes. Pes. Čau pes. Pozdravujem psa. Tam te išli pre foťák. Prefoďak. Počkaj, odkiaľ máš tú koselu? Dobre to vyzerá. Daj mi ju. Nedám. Už dvaja ľudia, čo už si druhý človek, ktorý ju chce. Maybe človek na... Maybe dobré, ja si ju zoberám. Hej, neber mi môj foťák, daj to